Dobrý večer, priatelia. Akurát sa nachádzame v prezidentskom apartmáne hotelu Cielo Alto v Breville Cervinia. Tešíme sa na najbližšie snehové zážitky, freeridy a podobne. Akurát som vám chcel predstaviť štandard tejto izby. Vstup. Nádherný dizajnový nábytok. Už sú to kusy, ktoré si zaslúžia ohodnotiť. Je to edícia IKEA z roku asi 34. Podotýkam drevo masív, stále v pôvodnom prevedení, bez obnovy lakovania. Panty. Smrdí to tu jak v masovom hrobe. A aby ste vedeli, toto všetko, čo som teraz ukázal, pardon, plus kúpeľňa a balkón, slúži... To je čo? Toto všetko slúži na ubytovanie 4 dospelých ľudí. Ukáž fitko ešte. Zabudli sme na kuriozity. Emma Tekeliho prišla so svojím... Čisté téry. A Umbo už prispel svojou troškou k dotúneniu našich priestorov. Práve rozmýšľam, či neskočím na recepciu po otepku slamy. S tým Talianom. Počkaj, nech to tu nerozkopem úplne. Pustím a ešte musím ukázať balkónik. Ale výhľad bude určite exkluzívny. Podotýkam, sledujte túto verziu otvárania okna, je to naozaj veľmi zaujímavé. Pakou dvíjam to okno a modlím sa, aby nevypadlo z pantov. Aha. Tuto asi nič nebude vidno, to si dáme zajtra. Dobre.